Začiatkom októbra si Skalica pripomenula jedno významné jubileum. 6. októbra uplynulo 640 rokov odo dňa, kedy kráľ Ľudovít I vydal v Trnave listinu, ktorou povýšil Skalicu medzi privilegované, slobodné kráľovské mestá. Originál pre Skalicu historicky najvýznamnejšieho dokumentu sa nezachoval a prečítať si jeho text môžeme iba v neskorších potvrdeniach a odpisoch. Pre Skalicu mal zásadný dejinný význam, keď Skaličania získali početné a dôležité výsady. Listina sa začína vznešením. My, Ľudovít, z Božej milosti kráľ Uhorska, Poľska, Dalmácie, oznamujeme touto listinou všetkým, ktorých sa to týka. A ďalej nasleduje samotný text listiny. Dočítame sa v ňom napríklad, že Skaličania získali právo postaviť si opevnenie a občania mesta boli za čas, dokedy nebudú hradby hotové, oslobodení od platenia kráľovskej dane a ďalších poplatkov. Ďalej boli skalickí mešťania oslobodení od platenia 30 a mýta zo svojich vlastných vecí, majetkov a tovarov v celom kráľovstve. Mesto získalo právo usporadúvať týždenné i výročné trhy, pričom všetci trhovníci, domáci i príchodiaci boli tiež natrvalo oslobodení od platenia 30 a mýta. Skalica v ďalších rokoch získala ďalšie významné privilégia a výsady, napríklad aj právo meča. Ale tá najvýznamnejšia privilegiálna listina nesie spomínaný dátum 6. októbra 1372. Ňou sa odštartoval intenzívny rozvoj mesta, ktoré sa v 17. storočí stalo jedným z najvýznamnejších na území vtedajšieho Severného Uhorska. V pondělí odpoledne se v Kunovicích uskutečnilo slavnostní stříhání pásky. To symbolicky předalo do užívání komunikaci 1/55, která byla na několik měsíců pro většinu řidičů neprůjezdná. Práce skončily o 2 měsíce dříve, než bylo původně plánováno. Definitivně ale ještě stavba ukončena není. Podle ředitelství silnic a dálnic ale chybí dodělat už jen maličkosti, například dopravní značení nebo zrekonstruovat silnice, které sloužily jako objízdné trasy. Ta průjezdnost je 10 000 vozidel za den, což je velmi vysoká intenzita. Primárně ta intenzita je taky v celku nepříjemná bezesporu pro obyvatele, protože velkou část té intenzity tvoří tranzitní nákladní doprava. Takže to je to, co bylo primárním důvodem pro nutnost té opravy, jelikož byly úplně zdevastovány i ty veškeré vrstvy dané komunikace a bylo potřeba je opravit opravdu nikoli jenom ofrézováním toho povrchu, ale veškerých konstrukčních vrstev. Oprava se dotkla přibližně 10 kilometrů komunikace, včetně 4 mostů, které se na dané trase vyskytují. Celkové náklady stavby se vyšplhaly na téměř 400 milionů korun. Veškeré finanční prostředky přitom putovaly výhradně ze státní kasy. Například městu Kunovice ale stavba přinesla výhody i nevýhody. Ta tranzitní kamionová doprava byla odvedena mimo Kunovice a to se nám hodně ulevilo, takže my jsme paradoxně měli tady spíš klid tohoto půl roku. Nicméně našim občanům určitě se bude dobře už jezdit, jak do Ostrožské Nové Vsi, tak do Ostrohu nebudou muset objíždět daleko a bude to pro ně samozřejmě jednodušší. Je tu jeseň a s ňou sú neodmysliteľne spojené šarkany. Samozrejme, nie tie rozprávkové chrliace oheň, ale papierové, usmiate. Ako každý rok v októbri, aj tento raz pripravilo Centrum voľného času detí a mládeže Skalica podujatie s názvom Šarkaniáda pre pracoviská materskej školy Skalica. A tak ako každý rok sa Šarkaniáda uskutočnila na Kalvárii. Podujatia sa 11. októbra zúčastnilo niekoľko desiatok detí z materskej školy. Pracovníčky Centra voľného času zhotovili pre deti šarkanov, s ktorými sa s chuťou prebehli po celom kopci. I keď nefúkal silný vietor, nebo nad hlavami detí sa zaplnilo pestrofarebnými šarkanmi. Deti sa do sytosti vybehali a vyšantili. Okrem toho si s pani učiteľkami overili, ako poznajú pamiatky v Skalici a so šarkaniádou sa rozlúčili pesničkou.
1. listopadu 1992 byla sepsána zakládající listina oblastní charity v Hodoníně. V té době tu už pod hlavičkou České katolické charity fungovaly 2 ošetřovatelky a zdravotní sestra. Ošetřovatelská služba se tak stala první charitní činností, brzy ale přibyly další. Charita reaguje na ty skutečnosti a provozuje ty služby, které jsou zapotřebí a které nikdo neprovozuje. Jsou to takové služby, které nejsou dost moderní a nejsou tím pádem ani dost vidět. Nikdo se asi nechválí tím, že je klientem kontaktního centra pro drogové nezávislosti. Nikdo se nechlubí tím, že využívá služeb noclehárny pro lidi bez domova nebo denního centra. Vedle kontaktního centra pro drogově závislé a noclehárny s denním centrem pro bezdomovce provozuje charita nízkoprahový klub Pohoda, rodičovské centrum Srdíčko, poradnu nebo sociálně aktivační služby pro rodiny. Převažují ale ošetřovatelské a pečovatelské služby nejen v obcích a městech na Hodonínsku, ale třeba až v Bučovicích nebo Slavkově. Velmi důležitým i využívaným zařízením je také útulek pro matky s dětmi. Vždycky jsem si říkal, tak až tady bude ten domov pro matky dítě v Tísni, tak prostě už nebudeme dál pokoušet a prostě asi to už bude zastabilizovaná ta charita a budeme se snažit zprofesionalizovat služby a dovybavit a podobně. Ale potom přicházely nové výzvy. Mezi ně patřila i pomoc do zahraničí, konkrétně českým krajanům v rumunském Banátu. Nebylo to vždycky jednoduché, nakonec se ale v Banátu podařilo zřídit dům pro sociální a zdravotní služby, které tu starší lidé skutečně potřebují. Charita sem naposledy přivezla zubní ordinaci. 15. október je Svetovým dňom bielej palice. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska v spolupráci s prezídiom Policajného zboru Slovenskej republiky pripravili v tento deň dopravno-výchovnú akciu Deň bielej palice. Táto palička je pre nich takým predĺženým hmatom a vlastne má aj signalizovať vodičom, že na ceste stojí osobka, ktorá potrebuje takú zvýšenú opatrnosť. Figurantom bezpečnostnej akcie bol nevidiaci Ivan Nestarec, ktorý počas 2 hodín prechádzal po priechode prechodcov na Sotínskej ulici. Tento priechod vybrali policajti zámerne. Nie je v centre mesta, kde by brzdili premávku, ale je pomerne frekventovaný. Z tých 147 vodičov okolo tých 45 nezastavilo. O pár metrov ďalej stála hliadka polície, ktorá autá zastavovala. Šíriť osvetu mali za úlohu študentky súkromnej strednej odbornej školy podnikania v Senici. Tí, čo nezastavili, im dáme letáčik, aby sa poučili, že dnes je Svetový deň bielej palice, 15. októbra. A aby si všimli toho chodca hlavne. Ako reagujú tí, čo nezastavili? Niektorí reagujú normálne, poďakujú sa, že sme ich na to upozornili, iní sa s nami napríklad hádajú, že nestal na vozovke, že on bol ešte na chodníku, že on ho videl, ale nemusel mu zastaviť. Nevidiaci Ivan Nestarec má s vodičmi bohaté skúsenosti, keďže po Senici chodí s bielou paličkou pravidelne. Správajú sa docela slušne, niekedy zastaví, niekedy nezastaví, ale zatiaľ, nakoľko ja sa pohybujem pomocou psa, tak je tam ten rešpekt. Nevidiacim v Senici pomáha i špeciálna dlažba, ktorá je po rekonštrukcii námestia urobená pred každým priechodom prechodcov. V rámci tradičného októbrového týždňa boja proti rakovine sa opäť po roku uskutočnil jablčkový beh. Akciu zorganizovala Liga proti rakovine, klub Lídia Skalica spolu so Strednou zdravotníckou školou v Skalici. Podobne ako v minulom roku, aj tento raz organizátorom prijalo počasie, i keď ráno bolo ešte trochu chladnejšie. Ako prví prišli do areálu letného štadióna deti materskej školy Skalica. Svoju skrátenú trať behali naplno ako vždy a potešili sa jablčkam. Po najmenších deťoch nastúpili na veľký okruh okolo štadióna bežci základných škôl a na záver študenti stredných škôl. Dobrovoľní hasiči majú v Senici dlhoročnú tradíciu. Dobrovoľníkmi sa stávajú už deti od 8 rokov. Títo mládežníci si každoročne merajú sily na detskej hasičskej súťaži Plameň. V nedeľu 14. októbra sa v areáli prvej základnej školy stretlo niekoľko detských družstiev. Deň pred súťažou sa konal seminár na tému Detské hasičské zbory v prihraničnom regióne, ich budúcnosť a smerovanie. Si prebrali disciplíny, aké sa cvičia pre deti na Morave, alebo teda v Čechách a na Slovensku. No a potom sme viac menej sa zamerávali na to, že zistiť, ako financujú oni svoje projekty a ako sa financujú projekty u nás. Zistili sme, že viacero programov je v Českej republike, že majú viacero možností finančných na to, aby podporovali aj
aj vybavenie. Ďalšou nevýhodou pre dobrovoľných hasičov na slovenskej strane je i to, že do krúžku dobrovoľných hasičov môžu prísť deti až od 8 rokov. Vlastne do toho 8. roku už tí deti pochytajú možno iné spolky, všelijaké zaujímavé zariadenia. A dokonca v Českej republike existuje aj prípravka pre deti od 3 do 6 rokov, čo na Slovensku neexistuje. To boli pre nás také možno inšpirácie. Spolupráca Senice s moravskou stranou funguje už dnes, ale plánujú sa oveľa väčšie projekty. Mal by sa pripraviť tábor medzinárodný pre teda deti zo Slovenska a deti z Čiech. Do budúcnosti sa ráta, že tam pôjdu aj deti z Rakúska a Maďarska. Mal by to byť projekt, ktorý bude financovať vyšší územný celok Trnava a Juhomoravský kraj. Chlapcom z Mystřína sa v Senici darilo veľmi dobre, veď skončili na 2. mieste. Tretí boli mladí hasiči z Moravského svätého Jána a prví skončili chlapci z Kútov. Je tu jeseň a s ňou sú neodmysliteľne spojené šarkany. Samozrejme, nie tie rozprávkové chrliace oheň, ale papierové, usmiate. Ako každý rok v októbri, aj tento raz pripravilo Centrum voľného času detí a mládeže Skalica podujatie s názvom Šarkaniáda pre pracoviská materskej školy Skalica. A tak ako každý rok sa Šarkaniáda uskutočnila na Kalvárii. Podujatia sa 11. októbra zúčastnilo niekoľko desiatok detí z materskej školy. Pracovníčky Centra voľného času zhotovili pre deti šarkanov, s ktorými sa s chuťou prebehli po celom kopci. I keď nefúkal silný vietor, nebo nad hlavami detí sa zaplnilo pestrofarebnými šarkanmi. Deti sa do sytosti vybehali a vyšantili. Okrem toho si s pani učiteľkami overili, ako poznajú pamiatky v Skalici a so Šarkaniádou sa rozlúčili pesničkou. Do Senického domu kultúry zavítal v sobotu 13. októbra cirkus. Nebol to však obyčajný, ale tanečný cirkus. Pod týmto názvom odpálila tanečná skupina Sony svoj 22. koncert. My sme sa rozhodli po minulom roku, kedy sme spracovali trošku takú vážnejšiu tému na záchranu našej zeme, že tento raz to skúsime trošku z iného konca a skúsime divákov rozveseliť, pobaviť a spraviť niečo príjemné pre nich v sobotu, aby mali na čo spomínať. A to sa im očividne podarilo. Energia tanečníkov sa priam vlievala do hľadiska, ktoré zaplnili členovia rodín, priatelia a podporovatelia tanečnej skupiny Sony dvakrát po sebe. Tanečné choreografie, s ktorými sa Soniaci úspešne prezentovali aj na majstrovstvách Európy v Dánsku, vystriedala pravá cirkusová manéž. Moderátor koncertu Jan Hyža sa razom zmenil na cirkusového principála a do manéže pozýval klaunov, cvičené medvede i artistov pod vedením Martina Hlavačku. Tanečníci si cirkusové choreografie na nie úplne typickú tanečnú hudbu a bláznivé kostýmy očividne užívali. Tanečná skupina Sony to je momentálne 162 tanečníkov od 5 do 40 rokov. O budúcnosť skupiny sa jej zakladateľka neobáva, len v prípravke má 55 nádejných tanečníkov. Môžeme vyberať vlastne tých najtalentovanejších, ktorí potom chodia na súťaže. Zahambiť sa nenechali ani najstarší členovia tanečnej skupiny Sony a na pódiu odpálili ohnivé flamenko. Prvou tohtoročnou spoločnou akciou detí z materskej školy na sídlisku Dušana Jurkoviča Brezovej pod Bradlom s ich rodičmi bol Deň škriatkov. V stredu 10. októbra ich privítal smutný strašiak Adam, ktorému sa stratila jeho kamarátka Zuza. V sprievode Adama sa deti, premenené na malých škriatkov, ovocníčkov, vybrali hľadať stratenú Zuzu. Areály škôlky ich čakali s rôznymi úlohami veverička Ryška, pani Repa, zajačik Ušiačik, pani Jeseň, nešikovný Kubo, pani Ješková a motýl Emanuel. Kým deti plnili úlohy, rodičia z prineseného ovocia a zeleniny vytvárali rôzne postavičky a strašidielka. O víkendu se v České republice konaly volby do krajských zastupitelstev. Jejich vítězem je opět levice. Většina krajů patrně zůstane v rukou sociálních demokratů a navíc posílili komunisté. Výjimkou nejsou ani Zlínský a Jihomoravský kraj. Volební účast byla v rámci celé České republiky jako obvykle nižší než u parlamentních voleb. Na Zlínsku však zaznamenali druhý nejvyšší počet voličů v rámci celé republiky, více než 40%. Vítězem se tu stala ČSSD, která vybojovala 22% hlasů. 18,3% získali křesťanští demokraté, třetí příčku s 16% obsadili komunisté. Z 10% se museli spokojit starostové a TOP 09 a v těsném závěsu za nimi skončila Občanská demokratická strana.
V zastupitelstvu Zlínského kraje nově usednou také 4 členové strany práv občanů Zemanovci, které náleží 7% platných hlasů. Také v Jihomoravském kraji obhájili vítězství sociální demokraté, když dostali dokonce 27% hlasů. Druzí jsou komunisté s 18,6% a v těsném závěsu za nimi se umístila další dosud koaliční strana KDU-ČSL. ODS získala jen něco přes 9% hlasů a do zastupitelstva se těsně dostala také TOP 09 a Starostové. Ve třetině volebních okrsků se navíc konalo také první kolo senátních voleb. Žádný kandidát v nich ale nezískal potřebnou nadpoloviční většinu, takže o jménech senátorů rozhodnou voliči ve druhém kole voleb. Teplé sluneční paprsky babího léta vítali účastníky letošního podzimního pokračování cyklojízdy na kole Vinohrady. Masarykovo náměstí v Uherském Hradišti, odkud symbolické zavírání cyklostezek startovalo, se tak opět zaplnilo cyklisty, kteří si podle svých sil troufli na jednu z tras o délkách 30 až 55 kilometrů. V té podzimní části jsou 4 stezky, je to stezka Blatnického roháče, Rulanského Bílého, stezka za Moravu a Dolním po Olšavím. Letos jsme nevýjížděli na stezku Muškátu Moravského kvůli Polešovicím, protože tam jsou hody. Účastníci tak mohli jet třeba do Topolné a na Pajedel, na Velehrad a do Modré, nebo na druhou stranu do Popovic a Vlčnova. Celkově vyjelo z náměstí 613 turistů na kolech a největší zájem byl o nejdelší trasu, která vedla do Blatnice pod Svatým Antonínkem. Knihovna ve Veselí nad Moravou neustále přichází z nápady, jak přilákat čtenáře. Jedním z nich je i slavnostní pasování. Přítomné děti přivítala královna, která do Veselské knihovny zavítala z knižního království. Druháčky pak pasovala pomocí velkého meče na čtenáře knihovny. Je to akce na podporu čtenářství. Děti dostanou zdarma průkazku, kterou mají na celý rok. Potom už bude záležet na rodičích, jestli jim prodlouží tady to členství v knihovně nebo ne. Většinou děti pokračují dál, chodí si půjčovat celkem pravidelně, takže je to pro ně takové tím, že je to touto slavnostní formou, už tady máme královnu, takové bych řekla více motivující. Do akce se zapojily obě veselské školy, spolupráci s učiteli si knihovnice velmi pochvalují. Soubory ze Slovácka, Valašska, ale také ze Slovenska, Chotska a Maďarska se představili během festivalu hudebních nástrojů lidových muzik. Hlavní program se uskutečnil v sobotu večer v Klubu kultury v Uherském Hradišti. Ty nástroje představujeme byť v různých pozicích, byť v různých tématech. Každý rok to téma je voleno jinak. Letos jsme si řekli, že budeme představovat muzikanty, jak umí zahrát k tanci. Totiž jak muzikanti umí hrát tanečníkům pod nohy. Hudba byla vždy spojena s tancem. Jednotlivé soubory si proto sebou přivezli také taneční skupiny a jeviště bylo víc než kdy jindy plné pestrobarevných krojů a pohybu. Festival se letos držel především Uherského Hradiště, přesto se některé pořady konaly i v jeho okolí, hlavně v Uherském Ostrohu. Tam prezentujeme již několik let dílničku, kterou pořádá Ústav lidové kultury ve Strážnici pro dětské lidové hudby z Čech, Moravy a Slovenska. Echo neboli European Choirs in Hodonín zní název festivalu, který už 3 roky organizuje zdejší smíšený pěvecký sbor. Do města přitom přiváží ty nejlepší sbory, se kterými se setkal při svých zájezdech a vystoupeních. Každý z těch ročníků je svým způsobem výjimečný, protože na každý ročník vybíráme pečlivě sbory, takové, které nám sednou do dramaturgie vůbec celého toho programu. Hlavní koncert v sále Evropa zahajoval letos nepočetný, ale úspěšný sbor ze slovenské Handlové s názvem Artano. V repertoáru má duchovní skladby, ale především lidové písně a spirituály. Mladou krev plnou energie sebou přivezl sbor z polského Slezska Voce Segreto. Festivalovou premiéru zažil v Hodoníně sbor Vox Viny z Dolních Bojanovic, který funguje teprve rok. Sbor vznikl před rokem při Hubertském mši ve Křtinách a potom v březnu jsme začali dělat i jiný repertoár, lidové písně, duchovní skladby. Čtvrtým účinkujícím byl hostitelský smíšený pěvecký sbor města Hodonína. Veronika Kicková se narodila v Karlových Varech a vystudovala scénáristiku na JAMU v Brně. Dnes žije na středním Slovensku na Lazoch, tedy na samotě uprostřed přírody. Svému folkovému duu, ve kterém účinkuje společně s 10letým potomkem Janom, říká Horana a syn. S jejími písničkami i životem se seznámili návštěvníci dalšího pokračování Dnů poetů v Hodonínské knihovně. Najprv bola tá muzika samozrejme za mladosti, ale
vysoká škola, popri tom amatérske folkové skupiny a potom prudký odchod na lazy, vyskúšať si život v prírode. A muzika išla bokom na dosť dlho úplne, keď som mala malé deti, tak som nehrala vôbec a potom tak človeku to chýba na tej samote nejaký kontakt s ľuďmi. Na samotě chybí vymoženosti civilizace, jako jsou pračka nebo splachovací záchod. Elektrickou energii získávají ze solárního kolektoru. Spolu s manželem chovají 6 koz, 6 ovcí, 12 slepic, psa, 4 kočky a starají se o 2 děti. To se samozřejmě projevuje i v její hudbě i nástrojích, které používá. Večer je zaťatá pes, keď život pýta si jesť, zemiaky z popola šupáš. Cestovný ruch je pre mesto Skalica jednou z prioritných tém. Už niekoľko rokov sa v tejto oblasti intenzívne pracuje a je to aj vidieť na návštevnosti a spokojnosti turistov so službami. Počas zimných a jarných mesiacov sa školia sprievodcovia a mesto sa zameriava na prezentáciu na viacerých veľtrhoch cestovného ruchu. Túto oblasť nikdy nezanedbáva, pretože je dôležitou súčasťou marketingu a reklamy, ktorá má pritiahnuť potenciálnych návštevníkov do Skalice. Letná turistická sezóna bola v tomto roku odštartovaná počas tradičného podujatia Trdlofest 19. mája. Návštevníci si počas uplynulých mesiacov mohli vybrať 3 priestory trávenia voľného času. Mesto a jeho okolie, Zlatnickú dolinu a prístav Skalica. A mali na to 123 dní. Oficiálne bola letná turistická sezóna ukončená počas skalických dní 23. septembra. A aká bola? Túto sezónu môžem zhodnotiť veľmi pozitívne. Hovoria už za to samotné čísla, že naše pamiatky navštívilo 36 000 návštevníkov a minulý rok to bolo len 31 000. Kým v minulom roku bol jezuitský kostol kvôli rekonštrukcii zatvorený, v tomto roku bol najnavštevovanejšou pamiatkou spolu s vežou farského kostola. Aj tento rok boli pre návštevníkov Skalice pripravené viaceré novinky. Bola to napríklad spolupráca s Českými dráhami a so železničnou spoločnosťou Slovensko v súvislosti s rôznymi zľavami na ubytovaní a službách. Taktiež novinkou bola spolupráca s lázňami Hodonín a s kúpelami Smrdáky, kde mohli turisti využiť komplexné balíčky celkových služieb. A taktiež aj takou novinkou bola spolupráca s cestovnou kanceláriou Aigo Slovakia, kde mohli využiť tiež turisti komplexný pobyt tu u nás v Skalici. Pre tých, ktorí využívajú najmodernejšie technológie, turistická informačná kancelária umiestnila na všetky informačné tabule pri pamätihodnostiach tzv. QR kódy a na webovej stránke mesta si záujemcovia mohli pamätihodnosti prezrieť virtuálne. Rozbehla sa aj regionálna spolupráca medzi mestami Skalica, Šaštín Stráže, Kopčany a Holíč. Už od minulého roka sa veľkej obľube tešili nočné prehliadky mesta. Niekoľko sa ich uskutočnilo aj tento rok. Boli sme veľmi radi, že turisti majú záujem o tieto nočné prehliadky. Každý krát sa tešíme veľkému počtu návštevníkov. Počas týchto nočných prehliadok celkovo navštívilo 530 turistov tieto nočné prehliadky. Napriek tomu, že sa letná turistická sezóna skončila, nočná prehliadka sa uskutoční ešte jedna a bude predvianočná. Koľko zamestnancov TIKu a koľko turistických sprievodcov sa staralo o návštevníkov Skalice počas letnej turistickej sezóny? Na sezóne sme pracovali 30, z toho bolo 22 sprievodcov, 5 dozorcov a 3 v turistickej informačnej kancelárii. Mimoriadnej návštevnosti sa tento rok tešilo prírodné kúpalisko v Zlatnickej doline. Bolo to najmä vďaka výnimočnému počasiu počas letných mesiacov. Od v podstate polovice júna až do septembra bolo nádherné počasie, ktoré ľudia mohli využívať nielen teda na tom kúpalisku, ale aj na iných aktivitách. Samotné kúpalisko vyprodukovalo v tomto roku najlepšiu sezónu. Hovoríme o tzv. Dňoch pripravenosti letného kúpaliska, čo je v podstate 92 dní od 1. júna, to bolo do 31. augusta. V týchto 92 dní sme mali nejakých 67 kúpacích dní, to znamená, že to boli dni, kedy to kúpalisko bolo otvorené a bolo navštívené minimálne nejakými 50 návštevníkmi, pretože pri menšom počte vrátime vstupné, aby sme neudržovali zbytočne ten priestor otvorený, neplatili plavčíkov a všetkých, takže to zhoršuje náklady. Na druhej strane, keď zoberieme tržby ešte v starej mene,
keď som povedal, tak sme mali prvý raz vlastne za existenciu alebo za prevádzkovania toho kúpaliska pod správou mestského majetku tržbu viac ako 1 000 000 korún. To sa vlastne ešte nikdy nepodarilo. Na to, aby sa návštevníci na kúpalisku mohli okúpať, je potrebný dostatok vody. Spomínali sme, že letné mesiace boli veľmi suché. Napriek tomu správa mestského majetku zabezpečila potrebné množstvo vody v požadovanej kvalite. Nám stále zostáva len tá možnosť, že naplňať a používať vodu do kúpaliska vlastne z povrchových vôd, a to je zachytením do tej retenčnej nádrže. My v podstate tú retenčnú nádrž teraz používame ako zdroj vody pre studňu a dneska sa už kúpalisko napúšťa zo studne, ktorá tam tiež bola už dávnejšie vybudovaná. A v tomto roku, keď zoberieme, že od vlastne toho mája nezapršalo celé leto, tak my sme dokázali s tou zachytenou vodou vlastne prežiť celú tú sezónu, a to najmä vďaka tej technológii, ktorá dneska dokáže tú vodu udržovať s tým, že vlastne každý deň sa musí dopustiť určitá časť, pretože pri praní filtrov sa voda vypúšťa do recipientu, do potoka a musí sa dopustiť nová, ale tie množstvá sú také primerané, že sme to dokázali vlastne takto zabezpečiť. Pri hodnotení letnej turistickej sezóny v Skalici nesmieme zabudnúť na jedno z najnavštevovanejších miest – prístav Skalica a Baťov kanál. V tomto roku bola plavebná sezóna oficiálne otvorená 28. apríla a služby tu prevádzkovatelia poskytovali ešte aj v októbri. A mohli byť so sezónou spokojní, pretože do prístavu tento rok prišli tisíce návštevníkov. Oficiálne sa teda turistická sezóna 2012 uzavrela. Prípadní záujemcovia a návštevníci v Skalice však majú možnosť navštíviť pamiatky a nechať sa sprevádzať po meste aj počas jesenných a zimných mesiacov. A pozvaní sú aj na spomínanú nočnú prehliadku, dúfajme, zasneženej predvianočnej Skalice.